Podľa Feng Shui má každá miestnosť v dome svoju energiu. A práve neporiadok v týchto miestnostiach odhaľuje, kde je problém. Ak máte neporiadok v spálni, často to znamená problémy v partnerskom vzťahu, stagnáciu alebo napätie medzi partnermi. Energia lásky je tam oslabená. Neporiadok v kuchyni sa spája so zdravím a vitalitou. Ak je tam chaos, môže to priniesť únavu, oslabený imunitný systém, ale aj problémy s váhou. Kuchyňa totiž predstavuje to, čo prijímame do tela. Jedlo aj energiu. A ak tam vládne neporiadok, odráža sa to na tom, že jedávame nepravidelne, viac sladkosti alebo priberáme. Neporiadok v obývačke ukazuje na problémy vo vzťahoch s rodinou a priateľmi alebo celkovo na slabšie spoločenské kontakty. Neporiadok na chodbe symbolizuje blokovanú cestu vpred, ako by ste nemohli urobiť krok dopredu v živote. A ak je neporiadok v pracovni alebo na stole, často to znamená chaos v práci, slabšiu koncentráciu a nedostatok peňazí, takže podľa Feng Shui uprataný dom znamená uprataný život.